Kúpele Ľubochňa na Slovensku sa stali rekreačným strediskom pražských študentov. V rámci akcie, ktorú poriada ministerstvo školstva spolu s rodičovskými združeniami, vystrieda sa v zime 40 000 českých študentov v slovenských kúpeľoch. Vidíme študentky z pražských gymnázií, ktoré odváža vláčik na lyžiarsku túru do hôr. A tu, na bielých stráňach, sa núka skutočný oddych po práci v školských laviciach. Takýto zjazd po zasneženom vrchu je iste krásny, i keď niekedy nohy zradia a človek sa dostane do príliš blízkeho susedstva s matičkou zemou.